Podobne ako iné staré motory, aj Triumfy sa prehrievajú. Tento problém sme ešte trochu zhoršili tým, že sme motor prekonvertovali na bezolovnatý benzín, pretože moderné palivá zvyknú u starších aut spôsobiť prehrievanie. V tejto chvíli ešte v motore nie je žiadna chladiaca kvapalina. Rozhodol som sa, že namiesto chladiacej zmesi s vodou doň použijem novú, revolučnú chladiacu kvapalinu. Prakticky každé auto na Zemi používa na chladenie motora zmes vody s chladiacou kvapalinou. Voda však prináša nevyhnutné problémy, ku ktorým patrí aj korózia. Pozrite sa na túto malú vodnú pumpu z Mini. Nevyzerá príliš staro, ale je pokrytá hrdzou. Cieľom chladiacej kvapaliny je samozrejme znížiť teplotu zamrzania a trochu zvýšiť teplotu varu vody. Je tu však ešte mnoho iných látok, ktoré potláčajú koróziu. Pozrite sa len na obsah tejto expanznej nádobky. Vidíte? Vyzerá to ako tekutá hrdza. Postupne to rozožiera motor, čo je poriadne šialené. Keď to vrátim späť, tak môžete vidieť kalk, ktorý signalizuje ďalší problém. Keď necháte zmes vody s nemrznúcou kvapalinou stáť príliš dlho, oddelia sa od seba. Inhibítory sa vylúčia a voda môže ešte viac rozožierať motor. Najhoršie je to v zime, keď môže dokonca zamrznúť. Vidíte tu tie drobné čiastočky kalu? Pri teplote nad 100 stupňov sa voda varí a zvyšuje sa tlak v systéme. Voda jednoznačne nie je najlepším chladiacím médium pre vaše auto. Skúsim tu použiť chladiace médium, ktoré neobsahuje vôbec žiadnu vodu. Skôr ako ho nalejem do systému, musím ho vyčistiť od starej chladiacej zmesi, špiny a čiastočiek. Okrem stlačeného vzduchu použijem premývací roztok, ktorý precirkuluje v motore a bude fungovať ako kvapalná špongia, ktorá odstráni všetky stopy vody. Motor musím zohriať na prevádzkovú teplotu a po otvorení termostatu sa roztok dostane do všetkých častí chladiaceho systému. Keď sa voda dostane všade, budem spokojný. Môže to trvať týždeň, systém môžem vypustiť a použijem ešte pre istotu stlačený vzduch, aby som mal istotu, že čistenie bolo dokonalé. Jednou z výhod premývacieho roztoku je to, že sa dá prefiltrovať a opäť použiť. Bezvodná chladiaca kvapalina vydrží po celú dobu životnosti motora. Konečne nadišiel čas napustiť do systému našu bezvodnú chladiacu kvapalinu. Predstavte si, že bežná voda zamrzá pri 0 stupňov a vrie pri 100 stupňoch. Po pridaní bežnej chladiacej kvapaliny dokážete túto teplotu trochu posunúť. Táto kvapalina je však ešte pri minus 40 stupňoch polotekutá a dokáže obmývať motor. Vrie až pri 180 stupňoch, čo je omnoho vyššia teplota, akú kedy váš motor dosiahne. Takže teraz by sme mohli náš Triumf zobrať hoci aj na Severný pól alebo na Saharu a napriek tomu by bol v poriadku. Teraz už môžeme do systému napustiť bezvodú chladiacu kvapalinu. Nevýhodou je, že výmena starej kvapaliny za novú bude stáť okolo 90 libier v porovnaní s 20 librami za bežnú chladiacu zmes na báze vody. Tu však treba každé 2 roky meniť, zatiaľ čo bezvodná chladiaca kvapalina vám vydrží na celý život. Náš Triumf už nejaký čas beží, určite už dosiahol prevádzkovú teplotu. Predstavte si, čo by sa stalo s chladiacou kvapalinou na báze vody. Bola by už taká horúca, že by sa rozpínala a celý chladiaci systém by bol pod tlakom. Ak by ste chceli ten tlak vypustiť, tak by sa voda zmenila na paru a všade by bolo plno vriacej vody. Toto by ste jednoducho nemohli spraviť. Vidíte? Otvoril som vrchnák na chladiči a nič sa nestalo. Vďaka tomu, že tam nie je voda, ale bezvodná chladiaca kvapalina, tak tam nie je tlak a po otvorení nemá čo vybuchnúť. Čo viac treba, nemáme v systéme žiadnu vodu. Super! Práca na našej TR6 nadobúda finálnu podobu. Motor sme rozobrali na kúsky a opäť poskladali, aby mohol bežať na bezolovnatý benzín. Aby vyzeralo tak, ako ho poznajú fanúšikovia historických aut, si žiadalo veľa práce a TR6 nás môže ešte kedykoľvek prekvapiť. Obchodníci s autami.